SK. Dneska sme si pre vás pripravili fackovací challenge. Tento challenge spočíva v tom, je to veľmi ľahké, posadáme si do trojuholníka a budeme sa striedať. Zdá sa ti, že nám to ešte niekto chýba? Áno! Mr. Easy! Dobrý, chlapci, ďaďučka. A tento challenge takto budeme, ja dám facku Martinovi, Martin dá Samovi a Samo dá mne. A postupne budeme zvyšovať facky, akože silu faciek a potom to bude viacej boleť. Môžeme ísť na to. Zo začiatku taká slabá. Ideme druhé kolo. Druhé. No, to je mega. No, ale nie takú. Ty čurák! Ja nemôžem rozdávať facky, ja som taký veľmi dobrúčky. Áno. Áno, chlapci, ma ty pokropíte. Ja sa bojím. Zdávaš sa? Nie. A ešte jedno pravidlo, môžeme sa vzdať, keď už nám bude dosť. Nepodarilo sa ti, čo už? Ja sa tu nebudem. Čo sa uvidíš? Ale ty sa uvidíš. Ja si vždycky zaberiem otoč. No čo je, čo? Vždycky zaberiem otoč. Normálne ho pokorok do piči nejde. Áno, to som ti silu. Ja sa ťa bojím. Nie. A ty mi jedneš do ucha. Ja sa otočím ešte tuto. Dobre, a ty si mi bol vtedy do ucha. No tak čo? Červené uško. A to sa nedotýka, tak to vtedy. Dobre. Štípalo. Ale Jak bola, no. potom zdám. Ja to vydržím. Červené uši. Červené malo uši. Zase kidovať. Ja neviem, ja to nevydržím proste. Môžem si zaprojčať. Ja sa normálne poštím. Omen. Teraz sa zabijem. Počkaj. Môžem? Ja sa bojím. Nebudem čakať, čo už to musím teda písať. Nezdávaš sa? Sám môže sa potom zdať? Neviem. Tak si A drží čo sa. bolo? Jak ho posunulo? Ja mu nechcem dávať silné, ono potom ubije. Daj mu silnú úplne šupu. A ty jak explodujete. Pivečko pijú. Toto bude štípaná. Ja sa potom vzdám ďalšie kolo. A ja sa už asi... No dávaj, nadstav sa. Čo máš najradšej? Také nečakám. Počkaj. Daj ruku dole a otoč sa ku mne drž. Jako... Ja sa vzdávam. Martin sa vzdáva, už nemôže tak No rukám. pizdi, ja sa tiež asi vstávam. Nie. Ja ti dám jednu packu a idem preč. Vyhráš to. Ja ti dať takto, jak mi dá Martin? No ne, jedno, potom sa zabijem. Ale potom sa nemôžeš vzdať. Tak ja sa dávam teraz. Vyhráš. Ja sa ma bojím ešte. Počkaj, pozrite, aké to má červené. To, len toho, Ja som červený. Ja som bordový. Ja
ako ti nejdem naspäť. Sa budeš rozbiť to spolu. No poďme, vždy mu. No, Ne, ja sa zdávam. Nie, fakt. poď, daj poď. mu. Ty mi bakneš. Nie, daj mu. Čo to je? To bolo jaké slabé. Čo to je Teraz za- ja idem. Čo už? Ja to viem. No daj tú ruku do prdele. To ani nebolelo. Poď úplnú. Ne, úplne ne. Ale ne, fakt, že to je hra samou. Je to hra. Musíš. To bolo jaké slabé. Ty vieš naspäť, keď to plačí. Kedy sa chceš zdať? Teraz sa chcem zdať. No dobre, tak sa zdaj. Zdávam sa. Reta na nimi facku nechce dať. Však mu daj facku, ale úplne. Ale on mi dá potom slunieš ju. Ježiš, však to je hra samou. Dobre. Oh! To štípe? Celkom. Poď sem, poď bližšie. Dobre, ja to zdávam, už nemôžem. Keď ti mám čelo. Že lícom. Oh man. Dobre, takže toto bolo všetko z nášho fackovacieho challengeu. Vyhral som ja, lebo som vydržal najdlhšie tie facky. Som druhý. Martin sa musel vzdať, pretože sa bál facky odo mňa. A ak sa vám tento challenge páčil, nezabudnite hodiť like, A keď nie, tak dislike. komentujte, odoberajte, zdieľajte a čaute.